Čaute ľudia, vás je Bankenst a to je môj prvý tutoriál na napríklad, na ako si dať video na YouTube, ale rýchlo. Potrebujete na to iba Freemake Video Converter, to je táto vecička. Link bude v popise. A už to natáčam asi 9. krát, tak dúfam, že mi to už vyjde. Ok, tak to zapneme. Prdneme, vravím. Takto si nevšimajte týchto troch vecí dole. No. Dobre, takže teraz si zapneme moje videá. Tu mám tam vložku. Dám si tam toto Rock of Ages video. OK. Teraz si dáme do AVI a samozrejme skonvertovať. Dať si to napríklad aj do Full HD, HD, ako chcete. Ale najlepšie asi je podľa mňa to HD, Full HD. Tak. Teraz si dáme skonvertovať. Vám to bude trvať kratšie ako mne, lebo ja natáčam na noťase. Takže uvidíme sa za 3, 2, 1. Otvorili sme tu a vidíte 100%. Trvalo mi to minútu viacej na to, aby sa vám to čakať? Samozrejme, že nie. To by bolo už 3 minúty. Ok, zavřít. Teraz si zapneme Operu. Alebo aký máte prehliadač. Dáte odovzdať. Teraz vám vidieť takéto. Stlačíte to. A dúfam, že mi to nelaguje sa. A teraz si otvoríte tú zložku, alebo kde to máte, to videjko. Ja mám tu už pripravené na otevřít. Teraz ako vidíte, prebieha spúšťanie odovzdávania. To keď sa urobí, tak to bude, ale ja to preruším, lebo je trápne a krátke. OK, takže to zruším. Tu si napíšete ešte názov, popis, značky a tak. Značka, čo znamená. A zrušiť odovzdávanie. OK, takže toto by bolo asi pre video všetko. Pre tutoriál, lepšie povedané. Ak sa vám video páčilo, dajte mi like. Ak sa vám nepáčilo, tak dajte dislike. Komentujte. Aj odberajte, ak chcete. Ale aj zdieľajte, aby to videlo čo najviac ľudí. Ak sa vám páči. OK, takže to by bolo všetko. Tak ja vás odzdravujem napríklad. Čau.